Čau Zarez, ja som Evo, vítam a som nového videjka. Dneska to mám také inakšie videjko, pretože to videjko na taká skôr informačka. Dneska by som vás strašne chcel poďakovať za 1142 pozretí na mojom jednom videi. A strašne moc vám za to ďakujem, ale sme tu kvôli niečomu inému a to je práve, že na natáčanie mojich nových videí, ďalších videí. Normálne by som to kľudne natáčal, len teraz sa mi trošku dokazil Steam, čiže sa mi teraz stiahuje znova, dúfam, že mi to pôjde, ak mi to pôjde, tak túto informačku som stiahoval na prd. Ale nevadí, neviete ešte, jak sa to môže jak to môže byť, teda či to pôjde alebo nie. A musím strašne za toto ďakujem za 1142 pozretí zľadnutí. A tak, ďakujem vám ešte za 47 odoberateľov. Som pôvodne chcel natočiť špeciál za 45 odoberateľov, len teraz mi ten Steam trošku nejde, takže ho musím ešte poopravovať a tak. A tak ja si myslím, že ozaj, keď to nepôjde, tak dlhšie nebudem natáčať videjka. A z Minecraftu byť vami som neočakával až tak tie videjka, pretože ma to ako už celkom prestalo baviť natáčať a keby ste chceli, tak by si mi mohli napísať do komentárov, alebo dáme si, že keď bude viac než 10 lajkov, tak proste budem natáčať Minecraft, aj keď sa mi to moc nechce, pretože Minecraft ma už trošku prestal baviť natáčať, takže tak. Takže tá informačka je vlastne o tom, že vám ďakujem za tých 1142 pozretí, za 47 odoberateľov a ešte, že nebudem asi trošku dlhšie natáčať teda tie videjka. Tak ja sa s vami lúčim, budem rád, keď ma podporíte lajkom, odberom, nejakým tým subscribeom, tak ja sa s vami lúčim a čus.